Najhorší spôsob, ako začať startup? Konzultovať to s kamarátmi a s rodinou. Pretože to sú ľudia, ktorí ťa väčšinou len chvália a nepovedia ti drsnú pravdu. Nechcú byť zlí a kaziť ti sny, tak ti na všetko prikývnú, usmejú sa, podporia ťa, ale tvoj produkt by si reálne nikdy nekúpili. A ak áno, tak len preto, aby ťa potešili. Preto, keď rozbiehaš nový produkt, tak si ho najprv takto zvaliduj. Za prvé, pýtaj si od ľudí extrémnu úprimnosť a kritiku. Za druhé, urob s nimi hĺbkové rozhovory a pýtaj sa ich otvorené otázky. Pýtaj sa ich, rieši produkt reálne tvoj problém, koľko by si bol ochotný zaň zaplatiť? Za štvrté, sústreď sa na emócie, ktoré v nich vyvoláva problém, ktorý tvoj produkt chce riešiť. Za piaté, čím väčšiu bolesť tento problém niekomu spôsobuje, tým väčšia šanca, že si ten človek kúpi tvoj produkt, ktorý mu ten problém vyrieši. No dávaj si pozor na tzv. False positive. To je takéto, je to super, znie to zaujímavo, to by som aj vyskúšal, ale je ochotný ten človek reálne zaplatiť? Väčšinou nie. A posledný tip, nepýtaj sa na budúcnosť. Tu ľudia nevedia odhadnúť. Vedia len povedať, čo už zažili v minulosti. Takže namiesto používal by si takúto apku, sa pýtaj, kedy si naposledy riešil takýto problém a pokiaľ podnikáš alebo chceš začať, tak ma sleduj.